Každý deň si vychutnávame dobré jedlo. Niektorí ho radi pripravujú, iní zás radi skrašľujú, ale najradšej ho konzumujeme. Sú ľudia, ktorí bez dobrého jedla špecifických chutí ani nemôžu byť. Práve dnešná polhodinka bude patriť svetu gastronómie rôznych krajín. A o tom sa porozprávame s Luciou Randovou. Dobrý deň, ahoj. Krásny dobrý deň. Ako sa máš? Ale dobre. Tak my sa dnes porozprávame o gastronómii, v podstate o tvojom cestovaní a spoznávaní chutí v iných krajinách. A tak v úvode by ma možno zaujímalo, prečo práve táto oblasť a ako si sa k tomu dostala? Takže od malička ma veľmi fascinovala starkej kuchyňa, alebo to, ako starky sadil zeleninku a potom ju vlastne donášal starke, aby z nej pripravila vynikajúce jedla. Vždy som bola iba taký pozorovateľ, ale neskôr som dostala možnosť dostať sa do Talianska na jednu stáž, kde som spoznala jedného šéfkuchára, ktorý sa volá Ivan Forlieni, a on ma vlastne inšpiroval, ukázal mi, aká je gastronomia krásna, inšpiratívna a že naozaj my sme tí, ktorí môžu používať fantáziu na to, aby tvorili niečo krásne. A čo konkrétne v tejto oblasti robíš? Tak snažím sa veľa variť, cestovať a snažím sa inšpirovať ľudí, aby si našli čas na jedlo, aby varili bez zbytočného odpadu. Teraz som vlastne robila jeden projekt, ktorý sa zaoberá práve tým, že máme spotrebovať všetky omrvinky, teda celú ingredienciu a variť vlastne zo všetkých celých ingrediencií, aby nedostal žiadny odpad. Čiže v podstate tvojou inšpiráciou boli tvoji starí rodičia a zrejme naša slovenská kuchyňa je skôr taká tradičná. Inšpiruješ sa aj v tejto kuchyni? Prerábaš možno naše slovenské recepty? Alebo varíš veľa? Varím veľa aj slovenské jedlá. Samozrejme, keď sú to tradičné recepty, tak sa snažím zachovať jednotlivé ingrediencie a postupy, ale snažím sa im dať iný dizajn, nejako ich pretvoriť, aby boli možno na oko vábnejšie. Ja o tebe viem, že ty si veľmi veľa precestovala, čo sa týka sveta. Spoznávaš iné krajiny a nie len krajiny, ale spoznávaš aj ich gastro. Ako ťa toto napadlo, že tak idem teraz do sveta, idem spoznávať kuchyne, tam, ako si sa k tomu dostala, alebo kde vznikla táto myšlienka? Keď nájdete takú určitú v vašom živote, tak sa ju snažíte čo najviac objaviť. A práve gastronomia je taká, ktorá vám dáva možnosť, aby ste nielen ochutnali, ale aj spoznali danú krajinu, čo sa v nej pestuje, aké postupy používajú, či nepripravujú to jedlo na ohni, alebo pripravujú ho normálne v kuchyni. A naozaj práve tou gastronómiou môžeme tie krajiny lepšie spoznať a inšpirovať sa. A v ktorých krajinách si bola, ak si môžeme takto povedať? Takže navštívila som, najďalej som bola v Maroku alebo na Kanárskych ostrovoch. Potom z hľadiska Európy začala som v Taliansku, keďže to ma inšpirovalo. A okolité štáty Slovenska, potom Francúzsko, Portugalsko, Cyprus. Ak by sme to tak mohli porovnať, ktorá tebe prišla najviac k srdcu krajina v rámci tohto gastra? Tak zrejme Taliansko, kde vlastne to všetko začalo, pretože je to krajina, ktorá využíva sezonnosť, všetky tie pokrmy, ktoré oni pripravujú, sú čerstvé a hlavne tá ich kultúra gastronómie je naozaj krásna a máme sa čo učiť od nich. A z tých všetkých krajín vieme si povedať možno o nejakých možno troch krajinách, ktoré ťa tak najviac oslovili, alebo ktoré, kde si našla možno niečo špecifické v tom gastro, čo nemáme my tu doma? Tak asi keďže som bola naďalej v Maroku, tam je najviac tých odlišností. Tak je to taký ten orient, kde je veľa korenín, všetky tie jedlá sú plné korenín, či už je tam kurkuma, alebo iné také silné koreniny, ktoré sa dávajú nielen do jedla, ale aj do napojov. Tam ma hlavne oslovilo to, že práve v Maroku majú taký tradičný nápoj, volá sa to berber whisky, ale nie je v nej alkohol, je to vlastne čaj a majú takú tradíciu podávania čajov, ktorá je naozaj krásna. A samozrejme aj v rámci liečenia, keď má niekto nejaké zdravotné ťažkosti, čo sa týka so zažívaním, tak oni vlastne využívajú skôr bylinky, využívajú koreniny na to, aby človeku pomohli, takže to ma tak veľmi upútalo.
A hlavne aj to, každá krajina má nejaké svoje špecifikum a ak cestujeme, ja som cestovala tak naprieč tým Marokom a videla som, aká je na pohľad bohatá Marrakeš, potom aký je atlas a neskôr ako je to na púšti. A aj ten samotný čaj je proste iný, že v Marrakeši ho pripravujú z viacerých korenín, z viacerých bylín a keď prídete na púšť, tak už tam je iba, tam sú iba dve ingrediencie, je tam zelený čaj a je tam nejaká bylinka, ktorá sa mohla vypestovať v tých podmienkach. Takže je to také rôznorodé, ale krásne. A dá sa povedať, že ten na púšti mi chutil najviac, lebo ten bol taký od srdca. Takže. A čo sa týka ešte tejto krajiny, ako to tam funguje napríklad s prípravou mesa, mm-hmm. alebo v podstate, aké nejaké špeciálne jedlá majú práve Maročania, čo najviac mm-hmm. obľúbujú? Medzi také tradičné jedlá patrí práve tažín. Tažín je pripravovaný v nádobe, ktorá sa volá tažín. Väčšinou vlastne oni využívajú zeleninu, ako je zemiak, paradajky, proste všetko, čo sa dopestovalo a plus meso. To všetko sa dusí v jednej nádobe, tej nádobe tažín. A naozaj je to chutné, pretože vlastne celé to jedlo je vlastne nadýchané a proste všetky tie ingrediencie tam zmiešajú do vynikajúcej chuti. Ja čo tak sledujem možno rôzne iné kanály, kde sa vári a spoznávajú tých šéfkuchári iné krajiny, tak vo viacerých krajinách vidieť, že tí ľudia nakupujú na takých ako keby trhoch všetko bio. Je to tak? Tak záleží od človeka, pretože aj na Slovensku vieme, že máme trhy a vieme, že tie ingrediencie stoja viacej. Ale samozrejme vo svete je tých trhov viac, sú aj cenovo dostupnejšie, takže tí ľudia majú k ním možnosť dostať. Napríklad v Maroku ľudia nenakupovali vo veľkoobchodoch ako my tu, ale práve mali tie trhy, kde dostali čerstvé korenie, ovoci a podobne. A naozaj tie ceny boli veľmi prístupné. Ty tu máš pri sebe aj koreniny. Sú tieto koreniny konkrétne z Maroka? Áno, áno. Toto je kurkuma. Toto nie je korenie, ale mentol. A potom vlastne toto je nádoba, z ktorej sa... Je čaj? Áno. Toto je vlastne nádoba na to tradičné podávanie čaju. A tá kurkuma, korenina, konkrétne na čo sa používa? Uh-huh. Ona je veľmi zdravá a hlavne používa sa aj do toho tradičného tažinu. Či už pri príprave kuskusu. Ona jedlo tak jemne zafarbí žltou farbou a je naozaj taká silná. A práve akože to je taký dôvod, prečo cestujem, pretože v takejto farbe a takejto vôni ju na Slovensku nezoženiem. A tá ďalšia... Nie je to korenina, mentol. Ten mentol, uh-huh. áno? Áno, takže toto je taký pravý výťažok z pepermintu. Je to mentol, ktorý vlastne pomáha pri dýchacích cestách a podobne. On sa vlastne dá používať aj do tých aromalámp, ale proste keď má človek nádchu, tak stačí iba otvoriť nádobu a dýchať, pretože naozaj má také silné uvoľňovacie účinky. Čiže vlastne je to aj zdraviu prospešné a pomáha to. Zrejme to máš aj vyskúšané. Áno. Ak by sme sa teraz trocha presunuli do toho Maroka, tak precestujme teraz do Talianska. Mm-hmm. Aká je talianská kuchyňa, keďže vravíš, že je to tvoja najobľúbenejšia, alebo jedna z najobľúbenejších? Je veľmi inšpiratívna, pretože každý región je úplne iný, čo sa týka aj cestovín. Nájdete región, kde sú špecifické špagety, niekde orekiete. Keď pôjdete na sever, tak je tam risotto milanese alebo polenta. A naozaj, čo sa mi najviac páči na Taliansku je to, že oni tú gastronómiu žijú. Že naozaj, keď príjete do každého regiónu, vidíte úsmevy na tvárach šéfkuchárov, kuchárov a hlavne tá kuchyňa je čerstvá. Že keď už iba doma pripravíte cestoviny, tak viete, keď tam použijete paradajky, že ste ich použili, práve ste ich nakrájali a nie sú z konzervy alebo podobne. Takže... Akí sú Taliani? Sú skôr viac cestovinoví, alebo sú viac na meso? Veľmi ťažko povedať, ale cestovinoví. Lebo... Že viac tie špagety. Áno. No, záleží, aký typ cestovín, ale aj keď cestujem po svete a spoznávam viac tých Talianov, lebo ako, aj teraz, keď som bola v zahraničí, tak som spoznala jednu Talianku, tak vždy základ musela mať cez týždeň aspoň 3 cestoviny. Takže to si také za sebou nie sú stále. A čo sa týka ich jedla a pizza, to poznáme mm-hmm. všetci. Je to jedlo pre nich naozaj také ich tradičné? Často to konzumujú? Alebo je to
v podstate len pre nás taká informácia, že je to v úvodzovkách z Talianska. Nekonzumujú až tak často, ale dá sa povedať, že tá pizza je v každej časti Talianska úplne iná. Že tam, kde vznikla vlastne v Neapole pizza napolitana, tak ona je úplne špecificky iná. No, to je taká pizza, že keď ju ochutnáte, tak potom si poviete, že či to, čo sme jedli doma, je naozaj pizza, pretože naozaj no v tom regióne, kde sa nachádza Neapol, tak tam majú čerstvú mozzarellu, ricotu, takže proste pestujú tam paradajky. Tie paradajky majú takú špecifickú sladkosť, takže všetko tam proste tvorí ten taký súzvuk vynikajúcej pizze. A hlavne je typická s tým, že má tie také plné okraje a to cesto je iné. Je rozdiel aj v stolovaní v tých iných krajinách, ak predsa len sleduješ si doma. Hej, doma stolujeme, každý má nejaký ten svoj štýl. A predsa len majú aj tí iní ľudia v tých iných krajinách nejaký svoj štýl stolovania? Už naši starí rodičia hovorívali, že máme raňakovať ako králi. Vôbec sa máme podeliť s priateľom a večeru nechať nepriateľovi. A v tých južanských krajinách je to práve naopak, že tá večera je také gro, kedy si všetci spoločne sadnú za jeden stôl, či už je to rodina, priatelia, komunikujú. Že to jedlo je skôr taký doprovod toho krásneho okamžiku, kedy proste všetci sme spolu a komunikujeme. A napríklad vo Španielsku som zažila pre mňa takú raritu, lebo to bol taký pre mňa zážitok, že som večerala 4 hodiny. Takže naozaj to bolo proste, že nebolo to iba o tom jedle, aj keď samozrejme jedli sme viacero chodov, menších chodov, ale bolo to o tom, že sme boli s priateľmi, komunikovali a podobne. Čiže vlastne v tých iných krajinách, dajme tomu v tom Španielsku, a v podstate ty si teraz už aj spomenula, že ste tam mali viacej chodov. Aké to boli chody? Lebo na Slovensku u nás je to tak, že ja si dám doma večeru, zjem niečo a tým pádom som skončila. Za 10 minút som vybavená napríklad, alebo za pol hodinu. Ako to tam prebieha v tom Španielsku? Ja som bola v takej prímorskej časti Alicante, takže stolovalo sa tam a jedlo hlavne ryby. Takže mali sme hneď na začiatku, ešte kým prišlo takéto hlavné jedlo, tak mali sme čerstvý chlieb, mali sme grilované ryby, potom vlastne prišlo hlavné jedlo. Že naozaj proste potroške taký ten tapas, ktorý je v Španielsku veľmi známy, sa nám dostával na stôl, ale bolo to veľmi chutné a príjemné. A ak si teraz aj spomeniem, máš ty nejaké svoje obľúbené jedlo zo zahraničia, ktoré ti naozaj najviac chutí a prídeš konkrétne do nejakej krajiny a povieš si, že toto teraz si musím dať, lebo doma to nemám. Čo to je? Ryby. To je ryby? Naozaj plody mora, pretože keď cestujem, snažím sa cestovať do tých prímorských krajín, aby som vlastne mohla ochutnať čerstvé plody mora, lebo naozaj to na Slovensku samozrejme aj nájdeme, pretože niektoré reštaurácie v Bratislave si dovážajú čerstvé ryby, ktoré boli ulovené včera, tak už ich dnes majú. Ale je to iné, aj proste sedieť pri mori, cítiť ten taký primorský vánok a jesť tie čerstvé ryby, tak to je niečo úžasné. Ak by si si mala vybrať, alebo ak by si nám mohla tak povedať, ktorá z takých tých rýb je možno, ak by predsa niekto sa rozhodol, že ide v lete, pôjdu na dovolenku do Španielska, teraz dajme to Španielsko, a by vedeli diváci, že tak toto si tam môžem dať, takúto rybu alebo niečo, ktoré je také obľúbené, alebo také najviac chutné. Tak pre mňa, ak môžem povedať, tak keďže ja mám rada tie plody mora, tak milujem chobotnicu. A tam naozaj môžete jesť na rôzne spôsoby, je veľmi chutná. A nie je taká, lebo naozaj chobotnicu je ťažké pripraviť, takže je taká mekučká, výborná, chuťovo. Ak sa teraz ešte opäť vrátime k tomu cestovaniu, čiže bola si v Maroku, v Španielsku, v Taliansku, Francúzsku? Aká je francúzska kuchyňa? Francúzska kuchyňa, vždy keď si poviem Francúzsko, tak mi tak zachrumka bageta, spomínam si na maslo, na croissanty. Francúzi majú veľmi rozvinuté dezerty, aj veľa našich cukrárov sa inšpiruje práve francúzskou kuchyňou. Čo je tam ešte také špecifické, okrem tohto pečiva, napríklad niečo napríklad v rámci obeda? Je niečo také pre nich špecifické? Či už nejaké zeleniny, alebo opäť koreniny, alebo možno nejaké to meso, cestoviny? Čo sú viac? Používajú veľmi horčicu vo varení, jedia veľa mesa a hlavne akože nie je to špecifikum, že každý Francúz to je každý deň, ale majú slimáky, majú
papajú žaby a podobne, takže, ale nie je to špecifikum, ktorý každý Francúz je, ale je to naozaj niečo také, ktoré je typické pre Francúzsko, že tam to práve môžeme ochutnať. Si ochutnala žabu? A nie. Bohužiaľ, nerada by som, ale Francúzsko je zatiaľ zo všetkých tých krajín také najviac, také pre mňa asi najdrahšie, takže tam človek musí premýšľať, že čo si dá, keď tam príde a podobne. Takže ešte ani slimaky, ani žabu som neochutnala, ale keď mám na to príležitosť, určite ochutnám. Mhm. Čiže vlastne si taký typ, že nebojíš sa? Nie. Čiže akože, nemala by si s tým problém? Tak určite by som asi neochutnala nejaké lučné koniky, to asi nie. Ale čo sa týka rýba týchto vecí, tak to nie. Alebo teda slimakov. Teraz sa poďme, vráťme sa trocha domov k nám na Slovensko. A my sme si už hovorili, že tá naša kuchyňa je tradičná. Ak porovnáš možno niektoré jedlá s tými zahraničnými jedlami, vidíš tam nejaký rozdiel možno či v stolovaní, či napríklad v koreninách, ktoré používame? Hneď prvé, čo mi napadlo, sú napríklad naše halušky. Pretože aj keď opisujem halušky v zahraničí, tak prirovnám ich k ňokom, talianským ňokom. Spôsob prípravy nie je rovnaký, pretože my používame surový zemiak, oni už uvarený zemiak, ale dá sa to nejakým spôsobom tak naviazať a aj keď to Taliani ochutnajú, tak vidie tam nejaký taký ten niečo spoločné. A dá sa povedať, že aj keď hovorím o brinzi, pretože brinza je dosť taká zaujímavá svojou chuťou, je taká ostrá a pre niektoré krajiny je to syr, ktorý by nezjedli práve pre tú vôňu, pre tú chuť. Ale napríklad Taliani tým, že oni majú vyzreté syry, ktoré sú ešte, alebo Francúzi, ktoré sú naozaj vôňou a aj tou chuťou také ostré, tak pre nich je brinza práve to, čo na Slovensku majú radi a je to také. Ja o tebe viem, že ty študuješ, popri tom cestuješ, je to náročné v podstate to nejako to zvládiť, aj vycestovať, aj spoznávať tie krajiny. Predsa len určite stojí to aj nejaké financie. Akým spôsobom to riešiš? Lebo si naozaj mladá baba a pre mňa je to úplne inšpirácia, možno aj pre ľudí, takto spoznávať krajiny. Tak ja vlastne stále žijem iba s maminou, takže snažím sa, aby som si vlastne na to, čo chcem aj zarobila. Oddelujem si financie, že toto pôjde na cestovanie, toto si nechám a podobne. A hlavne teraz už máme veľa možností, čo sa týka ubytovania, čo sa týka cestovania, lacné letenky a podobne. Nehovorím, že cestovanie za jedlom je z tých najlacnejších hobby, pretože to jedlo niečo stojí, ale naozaj človek dokáže nájsť cesty, aby sa to dalo, aby to zvládol. Či už proste existujú rôzne stránky, kde sa môže človek aj zadarmo ubytovať u niekoho doma, spoznať tú danú kultúru, alebo ak má nejakých zahraničných priateľov, väčšinou je to taká pomoc, že príde do danej krajiny a rovno nemusí sa starať o ubytovanie a podobne. Takže naozaj také sú rôzne spôsoby. Cestuješ sama alebo máš niekoho, s kým cestuješ? Ako kedy? Niekedy cestujem sama, niekedy cestujem s priateľmi, s priateľom a podobne, takže záleží. A čo sa týka receptov, ty zrejme veľmi rada varíš, ochutnávaš jedla. A aká musí byť kuchyňa, alebo aké by malo byť jedlo? Malo by dobre vyzerať, malo by ešte lepšie chutiť? Meníš aj recepty, alebo vytváraš si svoje vlastné? Tak v prvom rade gastronómia je o našich zmysloch, takže jedlo by nás malo upútať aj vizuálne, malo by nám dať určite taký ten rytmus, či už je to chrumkavosť alebo podobne, chuť, vôňa. Ja sa snažím pretvárať recepty, slovenské tradičné zostávajú akože také pre mňa. Grožety nepretváram, ale snažím sa inšpirovať, či už chodím do obchodov, ovoniavam sír, ovoniavam zeleninu a podobne a potom z nej tvorím. Takže snažím sa aj ja nejakým spôsobom niečo do tej gastronómie priniesť. A máš aj, v podstate ty zrejme zbieraš staré recepty. Napísala si o tom možno nejakú knihu alebo plánuješ niečo v budúcnosti, napríklad vydať takú zbierku receptov alebo? Bolo by to krásne. Zapisujem si všetko. Nie je to cieľ, ktorý by bol nejaký momentálne merateľný, že teraz by som chcela vydať a podobne, ale určite jedného dňa by som chcela vydať. A hlavne tá kniha by mala
dať ľuďom aj taký ten odkaz vlastne, že nie, nemalo by to byť aj o tých receptoch, ale aj o tej kultúre stravovania, aby proste ľudia viac si mysleli aj na tú atmosféru, aby sa nikdy neponáhľali a aby si užívali tie momenty pri jedle. Ak sa rozprávame v podstate aj o tých receptoch a o tých krajinách, viem o tebe, že ty máš rôzne aktivity, ktoré robíš na Slovensku. Môžeme si o nich tak v krátkosti trocha viac povedať. Rozprávali sme sa o zaujímavej aktivite Bubble Day. Mm-hmm. Čo to je za... Ja som to nikdy nepočula, nebola som mm-hmm. na takomto projekte. Čo to je? Pred 6 rokmi sme s jedným mojim kamarátom sedeli na námestí a pozerali sme sa na ľudí. A zistili sme, že každý sa niekde ponáhla. A nikto si nevšíma, že možno je tam nejaké maličké dieťatko, ktoré sa teší iba z toho, že proste zasvietilo slniečko, že tam je nejaký dietko, ktorý s babkou sedia na lavičke a vychutnávajú ten moment. Tak sme sa rozhodli, že to chceme zmeniť a chceme, aby sa všetci zastavili. A na druhej strane, aby mladí ľudia na Slovensku boli viacej aktívni, aby si vyskúšali role lídra, aby si vyskúšali, ako to motivovať svoju skupinu a niečo vytvoriť pre svoje mesto. Takže sme vytvorili projekt Bubble Day, ktorý vlastne minulý rok oslavoval 5. rok. A ide o aktivitu, kedy proste mladí ľudia sa spoja v jeden deň, aby proste svoje mesto rozžiarili bublinami. Pretože to, čo nás dokáže nejakým spôsobom upútať, vyčarovať úsmev, je práve tá naša minulosť, naše detstvo a podobne. Takže sme chceli detstvo dostať na námestie a vlastne v jeden rok sa nám podarilo, že sa do projektu zapojilo 21 miest, ktoré v jeden deň bublinovali, takže bolo to naozaj také pekné. Zaujímavé. Okrem toho robíš aj nejaké iné aktivity, nejaké eventy alebo niečo, čo je spojené aj s tou kuchyňou? Organizovala som jeden event, inak varím pre svojich priateľov, keď sa dá. Ten event bol zameraný na africkú kultúru, na africkú gastronómiu, na Maroko, takže bol to taký zážitkový event, počas ktorého sme jedli ten spomínaný tažín, tradičné dezerty, stolovali sme na zemi, na vankúšoch, že bolo to také pekné. Zaujímavé. Mm. A keďže si vlastne precestovala, tak niektoré recepty z tých cudzích krajín varíš aj doma? Je možné si ich doma uvariť? Áno, samozrejme. Už iba hovorím o Taliansku, tak cestoviny sú všade, ak nie, dajú sa vyrobiť vlastne domáce cestoviny. Ale na to si vždy donesiem ten taký lokálny olivový olej, alebo pri varení využívam veľa vína a podobne, akože pri talianských receptoch. A no, zapisujem si ich. Veľmi často robím tiramisu, ktoré veľmi milujem, takže snažím sa doniesť niečo domov a potom to pretvoriť nejakým spôsobom. Nie už ten konkrétny recept, ale teda vizuál, aby to nebolo úplne rovnaké. Chystáš niečo v budúcnosti, nejakú cestu možno do nejakej inej zaujímavej krajiny? Veľmi láka Ázia. Ak by sa mi to podarilo, tak naozaj by som chcela navštíviť nejakú z krajín Ázie. Veľmi láka napríklad Japonsko, ale to je taký fakt, že asi najväčší sen, lebo ten je aj finančne taký veľmi náročný, ale myslím, že je asi najväčší zážitok ísť na fish market a ochutnať čerstvú rybu a dať si to sushi práve tam, takže mám také sny, ktoré dúfam, že jedného dňa sa splnia. Tak ja verím, že sa ti to podarí a takisto verím, že možno niekedy aj spoznáme tvoje recepty a prajem ti, nech ti to cestovanie prináša čo najviac chutí a verím, že možno niekedy aj my spoznáme tie chute z iných krajín. Milí televízne diváci, v tejto chvíli sa s vami lúčim a prajem krásny zvyšok dnešného dňa.